Čítanie zo svätého Evanjelia podľa Matúša. Ježiš vzal so sebou Petra, Jakuba a jeho brata Jána a vyviedol ich na vysoký vrch do samoty. Tam sa pred nimi premenil. Tvár mu zažiarila sťa slnko a odev mu zbelel ako svetlo. V tom sa im zjavil Mojžiš a Eliáš a rozprávali sa s ním. Vtedy Peter povedal Ježišovi: Pane, dobre je nám tu. Ak chceš, urobím tu 3 stánky. Jeden tebe, jeden Mojžišovi a jeden Eliášovi. Kým ešte hovoril, zahalil ich jasný oblak a z oblaku zaznel hlas: Toto je môj milovaný syn, v ktorom mám zaľúbenie. Počúvajte ho. Keď to učeníci počuli, padali na tvár a veľmi sa báli. No pristúpil k nim Ježiš, dotkol sa ich a povedal im: Vstaňte a nebojte sa. A keď zdvihol oči, nevidel nikoho, iba Ježiša. Keď zostupovali z vrchu, Ježiš im prikázal: Nikomu nehovorte o tomto videní, kým Syn človeka nevstane z mŕtvych. Počuli sme slovo Pánovo.